to tu pondelkový tréning odbehaný, trošku horšie než by som chcela, ale pri toľkých stupňoch som spokojná, že dýcham a že som prežila. Neviem, či je to vidieť, tuk sa potí, tuk plače, takže let's go do bazíka na oddych. Tak ja mám po bazéne a Tomáš sa rozhodol ísť behať, zobral mi Matyho a teraz, ľudia, mám pol hodinu, že budem ležať. Chápete to? To je úplne masaker. Ja budem proste pol hodinu ležať. No a dámy a páni, prišlo bezíčko. Ja som predala teraz vajíčko aj vaničku, tak sme objednali to bezíčko, pretože musíme reklamovať náš príjem, čo máme. A nemôžeme byť bez kočára, toto bolo také fajné ešte. A musíme to reklamovať a nemôžeme byť mesiac bez kočára, takže máme náhradu. No a unboxing si môžete pozrieť tuto niekde. No, a ešte jedna veľká vec, čo sa deje, som aj chcela povedať. Ideme na Spartana do Chorvátska. Áno, takže vítajte pri predpretekovom týždni. Uhú! Pane Bože, a ty čo tu robíš? Ty chytáš rybičky, teda tatínkové botičky? To čo si tu porobila? Ja vám to vyťahovala vložky z doma. Čo robíš, láska? Ježišmaria. Asi ti kúpime rybičky, že? Uhú! Tak zdravím vás z prechádzočky. Predpretekový týždeň, ako som už povedala. Dnes máme len chôdzičku, bazéniček, zajtra posledný kúsik. Teším sa v takomto horku, keď budem v Chorvátsku behať Spartana. Bude to úplne topka, ten vzduch úplne iný ešte k tomu. No, začínam byť nervózna. Ale strašne moc sa teším, pretože ja som to tak strašne moc želala. A ísť na ten pretek tam. A budeš, stal sa zázrak asi. A ešte 2 hodiny odtiaľ od toho preteku je more, takže tam skočíme tiež na otočku, aby sme Teušovi ukázali more. Všetko bude vo vlogu, neviem, či spravím zvlášť vlog zo Spartana z Chorvátska, alebo to vám dám sem. To sa dozviete na konci tohto vlogu, ešte ani ja to neviem. Nevidím do budúcnosti, ale tak uvidíme. Každopádne sa mega moc teším. A bude to husté a teplé. A tak ja prídem Tomáša skontrolovať, ako pracuje. My tu máme pilota. Mayday. Lili Lentilu. No ľudia, ja idem prvé z DM-ky a prosím pekne 40-eurový nákup zadarmo, zadarmičko. Takže nezabúdajte na body, to nie je žiadna spolupráca, ale poteší to maminky. Zdravím vás od mojej ségry. Kde sme boli, Natálka? V bazéne. A bolo dobre? Cítila som sa špatne. Čo si sa cítila špatne? Prečo? Lebo mi chýba môj frajer. Máš frajera, Natalinka? Áno. Povedz mi niečo o tvojom frajerovi. Je milý a pekný. A je vysoký? Malý. Malý je? Aha. A ešte čo mi o ňom povieš? Kto sa volá? Miško? Miško? Sabo. Miško, Sabo? Pozdravujeme ťa týmto. A pusinku mu nepošleš? A ste si dali pusu už niekedy? Áno, trikrát pusu na pusu. A to kde ste si ju dali? Na záchode. No to je romantické. To je super, Natálka. A tak to bude mať tam hovínka. Tak to ti držíme válce teda tým pádom. Dobre. Ve, nechce byť vidieť. Kupko, budeš na YouTube? No, ne. Čo robí? Cvičí. Mhm.
No to Linka cvičí, ty si šikovná na ty. Budeš mať svaly? Wow, to sú svaly. Super. A tu máme hudobníka. Spartania, kam ideme? Ideme do lesa. Do lesa? Čo budeme robiť v lese? Zbierať hryby. My sme sa vybrali na rannú prechádzku. Mateo vyfasoval Natálkin kočár stále, lebo my sme si zabudli. A tam je rodinka Banárovcov. Čo si? Prečo? Mám úžový kočár. Aru? Aru? Aru. Jej, toto je také pekné. To kebyže tu bývam, som tu každý deň. Mami! Povinná zastávka na Zvorské. Mati, ty splývaš s tým kočárom. Tomi, čo si sa kúpil? Hrbu. No, hej. Zatím o toho muša kadajata. Zdravím vás z poslednej vychádzky. Predposlednej? Neviem, no teraz už neviem. Zdravím vás z predposledného dňa. A som na vychádzke. Zajtra odchádzame. Dneska perem, sušičkujem a pozerám Teodorové jedlo. A hovorím si, že ty kokos, že keď sme nemali tejka, tak čo som sa tak dlho balila? Viete, ja teraz balím iba Matyho a sebe. A už toto mi stačí, dobre, a idem. A že mama ma naučila, teda mama stav ma naučil, že nepotrebujem veľa vecí. Juhu! Tak my sme zastavili na pumpe, ideme si pre kávičku a vyrážeme smer Spartan, Chorvátsko. Tieto posledné dni som sa vám asi moc neprihovárala, pretože to bol taký frmol hore dole, aby sme všetko postihali aj pre tohto koníčka, neviem či ho vidíte. A budem sa vám ozývať počas cesty, čaká nás teraz ešte 5 hodinová cesta a fuj fuj. Máme tu záver tohto bloku. Ja som dnešný deň prespala, pretože mi bolo najlepšie, ešte stále mi nie najlepšie, preto vlog vychádza až o jeden deň neskôr. No a ak chcete pokračovanie toho, ako skončil tento vlog, ako sme sa vydali na cestu do Chorvátska, tak sledujte môj profil a bude to tu. A čo som robila pred pretekami, sa vám zobrazí tu. Takže hoďte like, komentár, zdieľajte, follow a nasrác.